Za mňa uvidíte našu techniku, ktorou tiež riešime dopravu a vykladku panelov. Nie sme firma, ktorá je nejako zásadne viazaná subdodávateľmi alebo nejakým štýlom problematikou vykladania panelov na strechu. Pri inštalácii používame výlučne naše vozidlá, ktoré používame aj na prepravu, teda aj na vykladku tých daných fotovoltických článkov a panelov, lebo strašne veľa ľudí a zákazníkov potenciálnych sa nás pýta, akým štýlom bude prebiehať nejaká inštalácia na danú strechu. Čo sa týka výkopových prác, ktoré tiež realizujeme s našimi ľuďmi pomocou našej techniky, ktorú vieme prepraviť v rámci celej Slovenskej republike a po prípade väčších stavieb aj v zahraničí. Disponujeme či centrálami, či vysokozdvižnými vozíkmi, plošiny a zdvíhacie zariadenia. Všetko, čo je potrebné ku celej montáži a realizácii, keď je náročnejší dom alebo náročnejšia stavba, hala vyššia vo výške 20 metrov a viac, furt to vieme všetko vykryť našou technikou. Pre viac informácií určite sledujte naše instagramové a facebookové siete, takisto ako aj našu stránku marteltrade.sk.